Prečo nevolím a nebudem voliť Smer? Lebo Smer podporuje primátora Danka, ktorý povedal, že robil polovýpalníka. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka. Ako máme žiť? Ako majú žiť naše deti? Čestne alebo nečestne? Slovakia, Slovakia, farbu kvetu má. Moja milá, hruda bohatá, krásavica, krásavica, vôňu kvetu má. Moja milá, la, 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 la. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka. Sa premiér Robert Fico stretol s primátorom Popradu Antonom Dankom. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka. Antona Danka ako nezávislého kandidáta podporí Smer. Bolo to logické vrcholenie spolupráce, niekoľkoročnej spolupráce medzi stranou Smer, sociálna demokracia a inžinierom Antonom Dankom. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka. Podľa najnovších informácií vychádzajú na povrch dôkazy o tom, že Slovensku vládnu spoluvlastníci strany Smer. Na základe vážnych podozrení a zverejnených svedectiev pán premiér Fico stratil svoj mandát. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne. Pred týždňom boli zverejnené informácie a dokumenty svedčiace o protizákonných finančných postupoch v strane Smer SD, ktoré svojim zameraním spochybňujú legitimitu demokratických inštitúcií a ich rozhodnutí. Ide o také fenomény, také javy, ako je kupovanie poslancov alebo mandátov, štátnych funkcií alebo štátnych zákaziek. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne. Takže, dobrý deň, dámy a páni, pozdravujem vás. Obzvlášť pozdravujem zúfalca na úrade vlády. Dobrý deň, prajem. Musí byť vo vážnych problémov náš premiér. Myslím si, že musí sa hodne potiť, keď si spomenie na to, že odkiaľ teda zobral tých 284 miliónov korún na svoju kampaň. Pán premiér, vyzývam vás, aj vy zodpovedajte otázky. Nebuďte zbabelec, predstupte pred novinárov a povedzte k rôznym kauzám, počnúť s vašou vinicou za 30 000 korún a končia s miliardovými tendrami, že ako to vlastne bolo. Alebo choďte s nejakým lídrom opozície do diskusie, zbabelec. 4 roky som robil v Poprade, viac menej vo funkcii prezidenta aj polovýpalníka, keď to poviem takto odborne. A už odmietam robiť túto prácu, pretože v Poprade naozaj podnikatelia nechcú dať finančné prostriedky. Prečo nevolím a nebudem voliť Smer? Lebo Smer podporuje primátora Danka, ktorý povedal, že robil polovýpalníka. Ako máme žiť? Ako majú žiť naše deti? Čestne alebo nečestne? Dojka perina, Slovakia, Slovakia, farbu kvetu má. Moja milá, hruda bohatá, krásavica, krásavica, vôňu kvetu má. Moja milá, la, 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 la.
Slovakia, Slovakia, farbu kvetu má. Moja milá, hruda bohatá, krásavica, krásavica, vôňu kvetu má. Moja milá, la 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 la.